What's up, ľudia? Dnes budeme mať 5000 kalórií challenge! Woohoo! Oh my god. Neodbytnou súčasťou toho byť fit a vyzerať dobre je strava. Nie je to iba o fitku a o cvičení. Strava je možno ešte dôležitejšia než samotné cvičenie. Áno, podľa mňa pre mňa osobne bude ešte ťažšie zjesť strašne veľké množstvo jedla, než cvičiť extrémne tvrdo a ťažko, keďže proste nikdy som že nezhadzoval. Ja som vždycky chcel iba nabrať. Bolo to veľmi ťažké. A pamätám si na obdobia, kedy som sa snažil proste jesť veľa a aj tak mi to neišlo a nakoniec som zmenil proste moju stravu na skôr som do seba vedel dať jedlo takým spôsobom, že som to vypil, než zjedol, lebo proste keď už nemáte chuť do jedla, tak nemáte chuť do jedla proste. Začíname rovno teraz, raňajkami, je 11 hodín, ešte som nič nejedol, už začínam byť dosť hladný. A ja si robím normálne, že 3-4 vajíčka na raňajky, dnes si dáme asi že 6 vajíčok a to, čo nám proste ukáže, že máme v chladničke. Vajce máme, to je základ, šunka. Včera som jedol, že 3 vajcia, 2 párky, bol som plný. Ale dneska máme challenge, takže dávame aj párky, dávame 6 vajec a ideme si spraviť praženicu s párkami. No. Moje ham and egg zo 6 vajec sa pomaly, ale iste dokončuje. Tuto robím 6 párkov. Ja si už teraz myslím, že to nezjem, ale minimálne sa o to ideme pokúsiť. A sám neviem, koľko to je kalórií, musíme to všetko spočítať a držať sa presných tabuliek, aby sme to do konca dňa všetko zvládli. Ja už teraz na to nemám chuť, ty kokos. Oh my god. Hej, keď zjem toto a ešte by som si dal proteín, tak podľa mňa ja som normálne, že na celý deň vybavený. A toto je to, čo som vlastne chcel aj povedať, že ja veľakrát som si na sebe všimol, ja proste nemám problém nejesť celý deň. Ja sa ráno zobudím, dám si niečo ľahké, proste rýchle, pred školou alebo pred pracou a potom sa hoci kedy sa mi stalo, že som sa ocitol a bolo proste 8 hodín večer a ja som celý deň nič nejedol. Potom sa večer zase najem, prejem. No proste úplne není to dobré, teraz sa mi ďalšie žltko roztieklo, ne! Tak to bude. No a proste, že nemám problém nejesť, skôr by mi robilo problém jesť veľa. A ja som tu od toho, aby som pokoril všetky tieto challenge. No dobre. Chcel si vypiť vajíčka? Vypiť? Nečka, no to by bolo reálne ľahšie pre mňa. Reálne, to vajce so mnou už bojuje. S tým sa to neže kraja náhodou, s tým sa to nedá krajať. Koľko toto môže byť kalórií? Je to 1000, ja vôbec nemám pojem, ja som nikdy nerátal kalórie, nikdy. Ja vôbec neviem. Ja som seriózne rozmýšľal, že by som išiel na nejaký kurz varenia. Stiahol som si nejakú aplikáciu na kalórie, keďže ja sám neviem, koľko to je kalórií, nikdy som si to nerátal. Teraz to ideme prezistiť. Dobre, máme tu normálne, že foťák a mal by som to odfotiť a malo by mi to zrátať. Kámo, ono by to zrátalo aj párky a chleb a nezrátalo mi to vajca. Čo ti? OK, cibula, šunka, chleba a zas žiadne vajcia, kámo. A jak mám viac odfotiť to vajce vy? Kámo, ja to budem asi fotiť normálne cez ChatGPT. Vyskúšam, že či to funguje. Teda 6 vajíčok, 4 šunky, cibula a 2 chleby, 820 kalórií. Dobre ľudia, takže na to, aby som zistil, koľko času dneska strávim iba jedením, spúšťam stopky. Aktuálne je za 7 minút 12, takže začíname môjim prvým jedlom dňa. 3, 2, 1... To fotenie moc nefunguje na tejto aplikácii, ale keď tam akože zapíšeš, čo konkrétne máš, tak to vypočíta dobre. Ja vážim 73 kg, takže aby ste mali asi nejakú predstavu o tom, že koľko taký človek ako ja zje denne. Poviem vám pravdu, že som nečakal, že zjem, lebo ja mám pocit, že zjem tento tanier. Proste, že ho zjem. Prekonal som sa, ale toto by bola podľa mňa moja normálna zásoba jedla na celý deň. Už som sa dostal do štádia, kedy začínam nevládať, mám v sebe 2 párky, podľa mňa cca 5 vajec, šunka, už to ani nerátam. Keď toto zjem, tak by som mal mať okolo 1000 kalórií a preto to idem spraviť tak, že si toto všetko dám na tento chleba a spravím si taký sendvič
Dobrú chuť. Kámo, normálne, jak som zacítil to vajce. Fuj! Ja som sa zavoňal, som sa skoro dogrcal. Kámo, tá šunka je zhorená. Toto bolo ťažšie a odpornejšie, než som čakal. Podľa mňa toto už rátame ako hotové. Mojich prvých 1000 kalórií a trvalo by to presne 20 minút a 40-50 sekúnd. Idem si umyť ruky, trošku vytraviť a potom prechádzame na olovrant. Ľudia, už je čas obeda, sú 2 hodiny a ja nie som vôbec hladný a dočítali sme sa, že hlad by mi malo prilákať, keby som skočil do ľadovej vody. A našťastie môj kameraman má kaďu s ľadovou vodou a to je presne to, čo idem spraviť teraz na to, aby som znova vyhladol. Idem sa okúpať v ľadovej vode a v podstate idem otužovať. Držte mi palce, kámo, ešte si vychutávam toto teplé autičko v mikinke, lebo za chvíľku bude mrznúť. Všetko iba kvôli vám. Všetko iba kvôli tomu, aby som dneska zvládol 5000 kalórií challenge. Dobre, toto robím kvôli kontentu. Ľudia, Káďa je pripravená. Jediné, čo není pripravené, som asi ja. Lebo ja som sa neutužoval, ani nepamätám. Mám z toho stres, ale čo by sme nespravili preto, aby mi konečne vytravilo a necítil sa znova hladný. Spravíme preto všetko. A čo sa týka otužovania, koľko je stupňov, je zima už. Počkaj, pozriem, koľko je stupňov, aby ste... Koľko môže mať tá voda, však tam bolo látka, teraz aktuálne sú 2 stupne. Tá voda má 0 stupňov, je to už ľad skoro. No. Jo, ja som nedal 2 minúty. Nedal som 2 minúty. Toto strašne bolí. Kámo, toto strašne bolí. Au. Už to iba bolesť. Strašne to boli, kámo, ešte 59 sekúnd. Toto strašne bolí. Toto som nerobil strašne dlho. A viem prečo. Keď sa pohnem, tak ma to bude kam boli ešte viac, 45 sekúnd. Nemôžem sa hýbať. Celé moje telo strašne kámo spomalilo. A nastal vnútorný pokoj. Myslel som si, že 2 minúty nedám, ale dám. Necítim si prsty na nohách, moje ruky sú úplne biele. 25 sekúnd. A ja som našiel svoj vnútorný pokoj. Ty kokos. To je jak nemožné, kámo, ja som normálne skľudnel 2 sekundy. Necítim nohy, kámo, necítim nič. Som hladný? Ani ne. Kámo, teplá sprcha a ideme do mesta, do KFCčka s niekým spraviť súťaž. Kto zje KFC rýchlejšie než ja. Keď vyhrá, tak vyhráva peniaze. Potrebujem teplú sprchu, ale toto má kámo niečo do seba. Natočíme, dajte like, ak chcete, aby sme natočili iba video, jak máme nejaký challenge. Kádi. Dajte mi 5 minút. Čaute. Som po kadi, je mi stále... Som po kadi, kámo, to z nejakej som sa vysral. Je mi zima, som v bunde, ale je pravda, že mi vyhladlo a preto sa nachádzame už na Václaváku pred našou KFC pobočkou. A idem si objednať tú najväčšiu kalorickú bombu, ktorú tam majú a plánujem tu zjesť 2500 kalórií, čo bude asi celkom veľa. Ale verím, že to zvládnem a najlepšie by bolo, keby som tu našiel ešte nejakého človeka, ktorý si so mnou zasúťaží v jedení. Kto rýchlejšie zje 10 hot wings. Musím nájsť niekoho, kto vyzerá strašne hladný. We are filming a challenge that if you eat faster than me 10 KFC wings, you win the 10 KFC wings.
Oh, I will pay for it. I will pay for it. you caught me at a bad timing. I just ate. Otherwise, I would be down. But Who didn't eat? Who didn't eat? Oh. sorry. Everybody, okay. Never mind, enjoy Prague. Bye bye. Kámo, moju angličtinu by som si mal znova trošku akože oprášiť, lebo som normálne rozprával po nemecky, mám pocit. Ahojte. Mám strašne dobrý challenge, kámo. Ty vyzerá, že by si dal teraz KFC, 10 krídelok KFC. Já ti vůbec nerozuměl, ještě jednou. Som myslel, že tu máme nejaký problém, že či by si so mnou zasúťažil, kto zje rýchlejšie 10 krídelok KFC a vyhraje to, že ich budeš mať zadarmo. OK. Ideš na to? Jo. Kámo, poďme na to, poďme donútra. Natáčam také, že robím 5000 kalórií za jeden deň, takže ja si objednám viacej, ale 10 krídelok som s tebou. Objednávka za 1000, ideme si sadnúť hore a som pripravený. Kámo, tak ideme sem. Teraz mi povieš niečo o sebe, proti komu vlastne bojujem. Ako sa voláš? Marko, Marko, čau, koľko máš rokov? 14. Čo? Ty máš koľko rokov? 13. Kámo, kam ide táto doba? Ja mám 22 rokov, kámo. Ja som o 8 rokov starší. Jedol si niekedy KFC na čas? Co? Ještě jednou. Kámo, ty mi strašne nerozumieš po slovensky. Okay. Že či si niekedy jedol takto na čas, akože čo najrýchlejšie KFC? Ne. Máš skúsenosti s jedením rýchlo? No. Ani to ne, dobre, tak som si dobrého vybral, kámo, to môžem ešte vyhrať. Čo by si odkázal ešte ľuďom, nejakú radu do života? Věřte si. Tak uvidíme, jak si bude veriť Marko, keď tu budeme mať 10 krídelok pred sebou. Prišla nám objednávka, tešíš sa? Jo, hrozně moc, no. Si strašne hladný, že? Hrozně. OK, to som rád. Aspoň niekto z nás. Kámo, chceme aj tú omačku? Pojď bez omáčky. Pojď bez omáčky. Kámo, to není vlastne otázka. 3, 2, 1, teraz. Ale to pálime. Kámo, No. Na tom žeru. kámo, mi sa trasú ruky a potom na druhom krídelku. Já už nemůžu po druhém. Liberty? Kámo, keď sa dovracáš, tak dostaneš extra prémie. Dostaneš 200 korún. Když se pobleju. Áno. Myslím si, že to stane. Že? Kámo, tak som už ten kýbel potom, dobre? Já mám za třeba 20 minut vážení Vážení čoho? na turnaj. Fakt? Jo. Prečo? Taekwondo. Fakt? Za 20 minút? Jo, něco takového. Přijdu pozdě, no. Ale že prídeš pozdě, ty prídeš o 5 kg ťažší, kámo. To Nechcel taky si možno. nám to povedať na začiatku? Jedno. Čekal jsem to napínavější docela. Kámo, toto je oficiálne nemožné. A kde to je? Na floře. Na fore? Čo tu je? To nemáš šancu stihnúť. Ne no. Koľko robíš taekwondo? Od asi 4 let, myslím. Ja som čakal, že ti na tom bude viac záležať, ako ty kokos. No. Kámo, na 14 rokov to je extrém. Ale aspoň ho porazím v jedení. Ale keď chceš, tak si to môžeš zabaliť. Do čeho? Do toho kyblika napríklad. Alebo to dať bezdomovcovi vonku a spraviť dobrý skutok. Dáme to bez domovců? Ja tu ešte ostanem, ja to musím zjesť. To musíš celý. Ako ja to ostanem, pak to nezjem. Ty to sníš celý, jo? Ja to zjem celé. Ale tú tvoju porciu ne. To kámo, ale to mám nevládzem. Ukončujeme to. Jo. Pokúsili sme sa o to. Jo. Moc to nevyšlo. Niekedy je dôležitejšie sa zúčastniť. Přesně tak. Ako tentokrát. Kámo, držím ti palce na tvojom vážení. Děkuji. Čau. Dajte si. My už nevládzeme, dajte si. My pokračujeme ale v našom challenge. Bolo to super, bolo to viac než super. Čaute, užívajte, ahojte. Kámo, nazdar. Tomu ver. Takto sa získavajú followery. To som ja a pozrite si nové video, lebo to má málo videní. Pozrieš si nové video? Vypadá třeba jako, jo, asi jo, možná. Jak sa voláš? Filip, Filip, koľko máš rokov? 13. Fakt? Kámo, to je mega málo. No dobre, super, tak si užívajte, ahoj. A čo ešte posledná vec, čo chceš na Vianoce? Já nevím, světový mír. Dobre, to je pekná odpoveď, tak choďte sa nájsť.
A držte mi palce. Kámo, tak tam bol veľký rozdiel 13 a 14, ty kokos, jeden rok. No. Je to ťažšie, než som čakal, ale ja som vedel, že to bude ťažké, ale proste keď to už do mňa nejde, tak to nejde. Ale toto keď zjem, plus tieto hranolky a tento burger si zoberiem domov a zjem ho doma. A potom mi bude chýbať už iba 1500 kalórií, ktoré nemám do seba ako dostať. Jedlom určite nie je a preto pôjdeme na party a je dosť možné, že tam vypijeme proste 4 veľké piva, lebo sme sa to počuli, že jedno pivo má 200 kalórií. Ne, že by sme to potrebovali, ale proste asi není iná možnosť. A je dosť možné, že to stále nebude stačiť, tak potom to už dorovnám iba olivovým olejom, lebo ten má strašne veľa kalórií, takže normálne proste vypijem 5 glgov olivového oleja. Takže už mi není vôbec do chuti a nejsom vôbec hladný, som skôr prejedený, je mi reálne zle. Toto je moja vstupenka z KFC. Toto zjem a môžeme odísť. Toto si odnášam domov a neviem, jak sa tam dostanem ja sám. Ale práve sme splnili teda 3500 kalórií, takže fakt nemám ďaleko od toho, aby som sa teraz dovracal. Dnes ešte splním 1500 kalórií. Je mi jedno, akým spôsobom ho splním. Aj keby som mal vypiť iba liter oleja. Vidíme sa doma. Sme doma, ľudia. Je 8 hodín a 11 minút. O 10 začína party a ja sa vám priznám, že ja som tento burger ešte nezjedol. Ja som ešte stále plný z toho KFCčka. Predstava o tom, že by som mal zjesť tento burger, kámo, tak normálne, že nevládzem absolútne. Zistili sme na ChatGPT, že jedna lyžička olivového oleja má 100 kalórií. Keby som zjedol tento burger teraz, tak mám aktuálne 3500 kalórií. Takže tento burger ešte určite zjem a rátam s tým, že už mám 3500 a ešte stále neviem, že kde naberiem tých ďalších 1500. Takže budeme musieť dať nejaký cheat mode a to je presne tento olivový olej, lyžička a proste idem reálne, že piť olivový olej. Kámo, neviem vôbec, vyskúšame proste jednu. Toto je jedna lyžička olivového oleja. Kámo, není zdravý, že rýbací olej a to nemáme, no dobre. Celkom v pohode ináč. Akože je to olej, proste je to v pohode. Kámo, ale keď ich dám 10, tak sa doblvem, to není možné už, aby som sa nedoblval po tomto. Ale normálne to trochu štípe v hrdle. Je to normálne? Kámo, nemôžem. Nedám 10 lyžiček, kámo, nemôžem, ale ani že nemôžem dať 10 lyžiček podľa mňa olivového oleja. Dám dokopy 5 lyžičiek a to je 500 kalórií. Ja sa niekedy ináč kurva pýtam, čo robím so svojím životom. Keď to aspoň platí účty, tak kámo, čo mám poviem? Srandujem. Robím to kvôli tomu, že to milujem. Ale to teraz vyznelo, že to tak není, ale reálne. Fuj! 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 2 lyžičky olivového oleja do pohára a idem to vypiť. To bude dokopy 500 kalórií. Raz, 2. Kámo, to čo pijem? Toto je normálne? Je to vôbec zdravé, alebo je to v pohode? Je to v pohode? To není v pohode, podľa mňa. Ale tak olivový olej by nemal byť nezdravý. Čiže to je zdravé. Ale 5 lyžičiek. $5000 kalórií, úplne easy. Teda 5... som sa trošku ojebal. 500 kalórií. Som teraz jedol reálne 500 kalórií. Keby som dal teda ešte 10 lyžičiek oleja, tak to je reálne, že... Keby som dal 10 lyžičiek oleja a zjedol tento burger, tak som skončil a hotové video. Ale reálne. Kámo, není... Ja neviem, možno... Počkaj, ja si idem pozrieť na ChatGPT, že či to je akože zdravé. Alebo že či to je aspoň OK. Že či sa mi niečo stane. Čo sa stane, keď človek dokopy vypijem 20 lyžičiek oleja? Kámo, 20 lyžičiek oleja, však to je reálne polovička flašky podľa mňa. Silná hnačka! Krče, bolesti brucha, nevoľnosť, zvrácanie, pocit ťažoby, nafúknutia. 100 ml tuku je pre žalúdok dosť. Dobre, proste to musíme nejako cheatnúť. Dám tento burger a dám ešte olivový olej. 4. Fuj, ty kokos, čo to... Teraz si zober, že ten Dodo zarába 20 000 eur, 200 000 eur mesačne a my to pijeme olej.
S pocitom, že raz sa dostaneme na jeho úroveň. No dobre, dám si ďalší. Dobre, a ja to začnem už zajedať, kámo. Už iba 3 lyžičky olivového oleja s týmto mastným burgerom. To je briti, tam sú 2 kuratá, ne! Daj mi ďalšie ten olej, ty kokot, fakt. A keby som si ten burger namočil celý do oleja. Fuj, čo... Kámo, dajte odber ľudia. Prosím, fakt, potrebujem to. Tisíc klikov challenge bol ľahší než toto. A aj akože príjemnejší, aj keď to bolelo, tak toto boli úplne iným spôsobom. Dobre. S olejom som oficiálne skončil. 10 lyžičiek oleja. Snad sa to oplatilo. 1000 kalórií. No a už iba sa nejako popasovať s týmto burgerom. Držte mi palce, ale ja si dávam pauzu. Možno sa idem aj vyvracať. Kámo, ja už neviem, proste toto je jediné, čo ešte ma drží od toho, aby som si dal posledný milkshake a dokázal 5000 kalórií za deň. Toto niekto žere normálne? Kámo, exploduje mi ten žalúdok, však som ešte... Ja som pil olej už kvôli tomuto, kámo. Toto už keď dneska nedám, akože sorry, ja už som pil olej, kámo. Ja už to dám. Možno to je priebané video, možno to je video, ktoré vidí 1000 ľudí. Je mi to jedno, ja to proste dám a nepodvádzam, je to vidno, že to nepodvádzam. Kámo, strašne ma boli brucho. Ale bez tej vody by som to nezvládol, kámo. Ja som normálne, že také mixy robil v mojich ústach, aby som to prehotol. Kámo, strašne ma boli brucho. Keď sa teraz akože nedovracam, asi najhoršie rozhodnutie z tohto celého dňa bol celý tento nápad, ale hneď potom vypiť tých 10 lyžičiek oleja. Lebo kámo, normálne cítim, jak sa mi olej vraca do úst. Ten olej, keď to niekedy budete skúšať, tak vám ten olej strašne neodporúčam. Kámo. Idem sa vysrať a vygrcať zároveň, ale idem do postele. Kámo, teraz ja sa hodinu nemôžem pohnúť. Teraz keď si dám 10 drepov, tak neviem, odkiaľ to vyletí, kámo. Dobre, jebem na to. Sme na ceste na party a už mi chýba iba jeden milkshake na to, aby som splnil svoj 5000-ový kalorický challenge a na polceste ma napadlo, že ja sa vlastne potrebujem vyvracať. Takže sa idem teraz vyvracať do koša. Kámo, to musí na mňa dojsť, počkaj. Kámo, ja som ti hovoril, že som dogrcal. Verím, že to bolo naposledy. Ale možno aj ne. Kámo, ja by som mohol pokračovať, ale nech... Fuj, ten olej, kámo! Akože u mňa to není nič atypické, ja toto dokážem, kámo, ale... Tak máme aspoň záber. Posledných kalórií v šejku. Ja už tomu nebudem nič hovoriť. Iba to s úctou vypijem. Kámo, stačí. Keby si tu nebol a nenatáčal to takto, tak je dosť možné, že celý tento challenge, jak všetci určite na YouTube klamú, tak by som možno klamal aj ja. Že tento človek mi nedovolí klamať. Ja to reálne zjem, ja to vypijem a už proste nemám na výber. A keď sa dovracam znova, tak sa dovracam a proste čo? A čo, nikto s tým nič nespraví. Ja mám čo, akože teraz toto vypijem a si poviem, že yes, dokázal som to. A na čo? Čo to je? Čo sa zmení? Čo sa zmení na tomto svete? Nič. Ale keď sme sa na to už dali, tak to proste dáme, iba preto, že sme si to povedali. Teraz sa už ľudia môžu tešiť iba na zábery z party, keďže sme za chvíľku na party. Red Bull Directions, Praha, Holešovice. Keď uvidíte typka v rohu, ktorý grca, je dosť pravdepodobné. Už tam nič není. Za chvíľku. Ešte jeden gol, kámo.
A idem sa oplachnúť na hajzel a idem sa proste dať dokopy, lebo... Dobre, poďme to do fitu. Máme jediný, kto ma tu podporuje, si ty, Niko, za to kamerou. A toto bol 5000 kalórií challenge za jeden deň. Ťažšie než vyzerá, neodporúčam moc a keď už sa do toho aj pustíš, tak určite nepí olej. A snad sa budem vedieť postaviť odtiaľto a ísť ešte užiť party, ale to by som nebol, aké by ne. Poďme. Jo, tak preto sme sa dostali na Red Bull Directions a Red Bull ako vždycky nesklamal, je to v opustenej elektrárni v Holešoviciach a som strašne zvedavý, ako to vyzerá vnútri, poďme sa dovnútra pozrieť. Tak bojuj, ne? A jak mám bojovať? O mě. Výborně, jako vždycky, protože s Red Bullem to jinak nejde. Organizátorka, ako si to tu užívať? Užívám si to až teraz, keď si prišiel. Mega. Toto čo je za miesto, kámo? Čo je toto za miesto, proste? Chceš jít se mnou do slepení? Áno, proste. Pojď se mnou do slepení. Kámo, toto čo je za miesto? No kde si našla toto čo? Kámo, poď. Čo je toto? Kámo, netuším. Kámo, môže byť... Wow, ale to, kámo, toto muselo byť toľko roboty. Koľko ste to pripravovali? Asi 2 dní. Čo? To je ináč extrém. A toto čo je tam vzadu? Já si myslela, že sa normálne bavíš, že to na to... Ináč ja som dneska totiž to natáčal... Čau, Rastio, ako sa máš dnes? Dneska som mám výborne, totiž to som natočil video dneska. Takže keď mi smrdí z huby vracanica... Môžem si čuchnúť? Nie, nemáš žuvačku? Čuchni na mňa. Nemáš žuvačku, Aha. daj mi, ale nie to. Vždycky. No tak som sa dokrycal po ceste sem, ale... Urobíme rozhovor s Rastiom Paulíny. Čo máš dneska na sebe? Dobre. Ale jednu vrstvu po druhej. Dobre. Rigo Venci, kde sú dobre, tie mám rád, to sú moje obľúbené boty. Potom mám na sebe gate, ktoré sú Different Studio Custom, som zohnal úplne dobre, dali mi ich aj za spoluprácu. Čo hovoríš, také sú... Ja som mal skinny jeansy, som nosil a teraz som toto, čo hovoríš? Vyzerá, že si prešiel nejakými škrapkami na zemiaky. Že áno, Bunda, pokračuj. Bunda North Face už stará celkom, Okej. posúvame sa na... Dobre, vieš, akú kerku mám na riti? Povedz to. Ja viem, čo tam máš. Moje meno. Prečo proste vždycky na každom videu, kde sme, tak to vyzerá proste... Že spolu chodíme? Mám tam Playboya a preto som si musel kúpiť Playboy Mikinu. Nice. Počkaj, to je kolabo s Fučokom, nie? Áno. Nice, a čo je pod tým? Znova Different Studio tričko. A pod tým? Aké plné brucho. Ale že... Vždycky. A teraz ty, a čo je pod tým? Ja mám. Tak daj ten mikrofón k sebe. Ty už si to úplne nereaguješ. A čo máš na sebe ty, gej? Tak ja mám... Túto mikinu neč poznám. Sme kupovali spolu, mimochodom, v US, je to... Našich honeymoons. Áno, je to Vintage Supreme. Taká dobrá. Pod tým mám denim Zara a také docela limitované New Balance z Japonska. A myslím, Tokia? že inak z Tokia, hej, myslím, že inak nič iné špeciálne nemám. Mám teba. A červené tanga. Vínové. Ja, to milé. No dobre, ideme malovať a zistiť, čo sa tu všetko nachádza. Ahoj, nazdar. Čau, Rastio. Idem prvýkrát skúsiť DJing v mojom živote na Red Bull Directions, podľa mňa to je ideálna príležitosť. Dostal som tu nejaké inštrukcie, absolútne si nič nepamätám, poďme to skúsiť. Ja to zapínam na teba. Kámo, to je ťažké jak svinia.